Takže nahrávanie Vesty, rozbalenie, balík zabalený, originál. Rozbalujem. Vesta ide von. Dobre. Tu ju rozbalujem. A tu som si to všimol, že je to pretrhnuté. Aha, ešte je to zabalené, ešte to není vonku a už to vidíme, že je to pretrhnuté. Takže teraz to Anka vyberá. A ako vidno, ten pásik je roztrhnutý. Plomba. No. Takže toto je dôvod, prečo nemôžeme uznať. Originál to má byť tak. Môžem vám ukázať. Vesta Baltic. To má takto na sebe. To je dôkaz o tom, že je to v poriadku. Máme tu dve také vesty, ale biele, ale nič na to nemení to, že je to roztrhnuté. Takže toto je dôvod zamietnutia.